Stoj. Hovorím ti, stoj. Tam tu niekto je. Vesluj bližšie. Dajte tej dievčine vodu. Easy race. Máte ešte niekoho? Nie, Race. Nikoho iného sme nenašli. A vie sa, komu patrila tá loď? Nie, ale očividne ich zastihla búrka. Je zázrak, že toto dievča prežilo. Pred chvíľou rozprávala po persky, Race. Hovor, kto si. Si moslimka? Odvedte ju a dajte jej najesť. Počkajte, kam ma beriete? Do Istanbulu, do sultánovho paláca.